Zdravím všetkých, dnes si trošku predstavím moje staré pneumatiky, ktoré som mal na mojej TDM-ke 2 sezóny, zhruba nejakých 14 000 km majú najazdené. Sú to Bridgestone BT023 Sport Touring. Je to dvojzmesová pneumatika, to znamená, že stred má troška tvrdší, boky sú mäkšie. Ako vidíte, už táto ľavá strana už strácala dezen. Práva by sa ešte dala. Neviem, či máme na Slovensku viacej ľavých zákrut ako pravých, keď máme tú ľavú stranu celkom zodratu. Ako verím tomu, že niekto by sa na tom ešte vozil, ale ja už to teda nechcem riskovať, pretože sa na tej motorke väčšinou vozíme dvaja. Takže vydržali mi zhruba tých 14 000. Ako hovorím, väčšinou sa na motorke vozili dvaja. No minimálne polovicu času určite. Minimálne polovicu času a viac sme sa na tej motorke vozili dvaja. Takže si myslím, že určite aj tá váha prispela k tomu, že sa viacej drali. No a ako tých 14 000 ja som s tým spokojný, ako keď si zoberete tá predná pneumatika a je úplne, že v poriadku. Tam má aj pekný dezén, aby sa ešte kľudne dala použiť. Takže môžeme si niekde len tak namatkovo zmerať, že koľko asi má. No 2,3, to je úplne že v pohode. No nejaké to, tiež človek záleží, ako to stlačí. 2,1. Že hovorím, ako tá pneumatika predná je ešte v poriadku. 2,1. 2,2. Čo sa týchto bokov týka, tak tam to je až 4, to je úplne že krásne. 4,3. 4,2, hej. Hovorím, no tá predná pneumatika je v poriadku, len tá zadná už proste sa zodrala. No a tým pádom, keď som menil, tak som chcel už vymeniť obidve. Ja viem, že možno, že by stačilo dokúpiť len tú zadnú a zase by som sa mohol možno 2 sezóny voziť a nič by som nejako neriešil. No ale rozhodol som sa pre tie Pirelky, uvidíme, koľko mi vydržia tie Pirelky a potom by som vám dal na to nejakú recenziu. Určite si myslím, že kebyže jazdím možno nejaké diaľnice, alebo diaľnice ja nejazdím v podstate vôbec, ja jazdím všetko len okresky a všelijaké také bočné cesty cez Krkaháje a kade možno, že by ani človek normálne autom, ani možno, že aj na motorke niekedy ani si nespomenul, že to nemôže ísť, tak by si myslím, že mohli vydržať aj viac ako tých 14 000, možno, že aj 20, hej, lebo ten stred je tvrdý.
tie boky by sa nedrali, takže je možné, že po tej diaľnici by to najazdilo ešte aj o niečo viacej ako tých 14 000. No, takže ešte som rozmýšľal kúpiť takisto Bridgestone, ale T31. Len tam, keď som v podstate som si porovnával ceny s tými Pirelkami a tam to bolo skoro 1:1 plus minus pár euro. No a tým, že som chcel vyskúšať tie Pirelky, tak som sa teda rozhodol pre tie Pirelky. Je možno, že za tie 2 sezóny, alebo uvidíme, koľko vydržia tie Pirelky, si kúpim zase tie T31 a vyskúšam zase tie, akože tieto pneumatiky môžem veľmi odporučiť. Naozaj aj párkrát som išiel v tom daždi s nimi a ako držali. Nemôžem povedať, že by som niekde cítil, že by mi utekalo koleso alebo že by to nestíhalo odvádzať tú vodu. Takže veľmi odporúčam. Vtedy, keď som ich ja kupoval, tak zadná myslím stála niekde okolo 110 a predná okolo 100 alebo tak nejako. Takže nejakých 200-210 eur, dajme tomu, stáli v tej dobe, keď som ich kupoval dokopy. Pirelky boli samozrejme drahšie, tam to vychádzalo myslím okolo 256 alebo tak nejako teraz, ale tak tých nejakých 40 eur to zase nie je nejaká veľká suma pri tých pneumatikách. Takže no, uvidíme, koľko vydržia tie Pirelky, potom by som vám dal nejakú recenziu aj na to a prajem veľa šťastných kilometrov. Majte sa.